OŠK Baník Straňavy reprezentuje Žilinský okres v 4. lige. V hierarchii líg je tak tretím najvyššie pôsobiacim mužstvom po Žiline a Bánovej. Štart mužstva z Podpolomu do súťaže je snový, keď postupne zdolali Zubrohlavu, Badín a naposledy vyhrali v Čadci. Zverenci Jána Jančiho sú tak bez straty bodu v tabuľke na druhom mieste. Ambície vidíte, hrať pekný futbal, jednoducho baviť divákov. Myslím si, že ich to muselo zaujať na úvod sezóny, hneď takýto futbal dramatický. Hrať v pokojnom strede tabuľky a predvádzať pre divákov pekný futbal. Mužstvo v uplynulej sezóne tlačila topánka na viacerých miestach, no najvýraznejšie v útoku. Tento problém pomáha vyriešiť aj navrátilec do kádra Stráňav, Michal Lajš. Gólový útočník má po troch dueloch v kolónke strelených gólov číslo 5 a je najlepším strelcom 4. ligy. Miško Lajš, vravím, brali sme ho na to, aby dával góly. Jednoducho sa nám to vyplatilo, zobrali sme ho aj s rizikom, pretože išiel zo zranenia, on prakticky rok nehral futbal. Ale jednoducho odmákal prípravu, dostal dôveru odo mňa a odplatil sa mužstvu tým, či má, jednoducho dal góly. Toto nám chýbalo, aj keď nemôžem uprieť niekedy Mirovi Zajacovi snahu. On je technický hráč, je veľmi dobrý hráč, len jemu ten hrot ako si nesedel a jednoducho nájsť teraz nejakého zakončovateľa v tomto období je veľký problém. A som strašne rád, že Michal nezanevrel na nás a jednoducho my sme mu dali šancu, on cíti, že jednoducho sa tu cíti dobre a odjačuje sa nám gólmi. Stráňavy čaká cez víkend náročný súper. V sobotu privítajú na domácom ihrisku Kysucké Nové Mesto, ktoré v sezóne taktiež ešte neprehralo.